Gymnázium Javorová organizuje 5. ročník odovzdávania cien v študentských a učiteľských kategóriách. Akciou Zlatý Javor žije celá škola. Tak myšlienkou Zlatého Javora je oceniť žiakov a učiteľov za ich celoročnú prácu, možno aj tú neformálnu, to ako sa správajú na škole. A keďže to prebieha tým hlasovaním študentov a na základe toho sú nominovaní. Vážené dámy a páni, vítam vás na jubilejnom 5. ročníku Zlatého Javora. Toto sa oficiálne považuje za 5. ročník v kine mier tohto odovzdávania, ale pravda je taká, že predtým už boli nejaké ročníky, ale bolo to trošku inak riešené. Tak my sme na tie predošlé trošku vôdoka zabudli a rozhodli sme sa to datovať od prvého tuna takto, ktoré bolo už sprevádzané aj rôznym programom. Čo sa týka kategórií, tento rok sme ich mali 20. Z tých neformálnejších by som napríklad mohol spomenúť najlepší alebo najväčší vtipkár spomedzi učiteľov. Z žiakov by sa dalo spomenúť najväčší skipovači, čo je preložené z moderného slengu trieda, ktorá vymeškáva najviac hodín. Vy ste teda vyhrali cenu ťahákový radar. Čo pre vás toto ocenenie znamená? Tak toto ocenenie už pre mňa neznamená asi vôbec nič, pretože je štvrté v poradí, ťahám už takúto šnúru, neviem, či vo veľmi populárnej kategórii. Čo však môžem povedať s určitosťou je, že ak teda dohliadam na to, aby študenti pracovali poctivo, férovo a čestne, tak to robím len kvôli ním. Zlatý Javor obsahuje aj prestížnú kategóriu s názvom Absolútny Javor. Jej víťazom sa môže stať študent či učiteľ, ktorý je zo školou úzko spätý, aktívny a plný pozitívnej energie. Tento rok túto cenu poprvýkrát obdržal študent. Je to veľmi zvláštny pocit a je to neopísateľná vlna emócií, ktorá vo mne teraz akurát bobtná. A chcem fakt v prvom rade poďakovať ľuďom, že mi dali tú dôveru a keď odchádzam, tak budem mať aspoň krásnu spomienku na túto školu a na ľudí, ktorí mi spríjemňovali celých 8 rokov na nádhernej Javorke. A mne sa program Zlatého Javora páčil veľmi. Je to niečo iné, ako máme na našej škole, ale malo to nejaký ten svoj šmrnc, ktorý sa mi akože veľmi páčil. Je tu taký iný prístup, čo sa mi páči. No a ja si myslím, že je to veľmi úspešná vec, ktorú organizuje Javorová. Akciu sprevádzali dvaja moderátori, ktorí svojimi humornými poznámkami obohacovali jej program a vytvárali príjemnú, uvoľnenú a rodinnú atmosféru. Na Zlatý Javor sa prišli pozrieť nielen študenti z miestnych škôl, ale aj z okolia, ako napríklad z gymnázia v Poprade. Myslím si, že to je vynikajúci nápad, pretože to stvorí spomienky pre ľudí, ktorí sem chodia, ktorí túto školu navštevujú. A myslím si, že každá škola by závidela takýto program a takúto akciu. Ale rád by som do Siene slávy žiakov uviedol skvelého jedinečného Adama Kubalu. Do Siene slávy našej Javorky pani Editu Sodákovú. Žiakov, trpezlivých, ale naozaj aj prísnych učiteľov. To oceníte až v budúcnosti, hej? Keď sa na stretnutiach po 20-25 rokoch, vtedy to žiaci oceňujú najviac, že nič sa im netolerovalo. Tak ďakujem, prajem vám pekné leto, veľa zážitkov prázdninových a v septembri v plnej sile na Javorke.